Aloe Activator. Skvelý pleťový kondišonér. Jemný pre pokožku celej tváre, vrátane oblasti očí. Čistý, upokojuje a osviežuje. Aloe Activator obsahuje viac ako 98% čistého aloe vera gélu. Ihneď po aplikovaní zanechá na pokožke osviežujúci a upokojujúci pocit. Aloe je ideálna pre citlivú pokožku a mnohé jej základné zložky, ako vitamíny A, C a E, robia Aloe Activator skvelým doplnkom k akémukoľvek režimu starostlivosti o pleť. Naše cenné aloe sme skombinovali s alantoínom s prírodnou látkou, ktorá má nielen hydratačné účinky, ale tiež pomáha nášmu aloe pleť jemne zmäkčiť a vyhľadiť. Aloe Activator je vynikajúci hydratačný prípravok s obsahom enzýmov, aminokyselín a polysacharidov. Jeho zaradenie do vašej každodennej starostlivosti o krásu si ľahko obľúbite, pretože sa budete cítiť dobre nielen priamo pri jeho aplikovaní, ale najmä potom, keď zbadáte, že vaša pleť vyzerá lepšie a vy sa cítite lepšie. Objednajte si tento produkt.